Tak ešte raz. Vedomostí, inovácií, digitálnej Ešte raz, breptla. Zle, celé zle, to musíme dať zle. No, na tretíkrát. No. Nie, tak ešte raz. Rozmýšľam kúsok ďalej. Ešte raz, tak začneme. Program pre funkčnú, pardon. Nevadí. Ešte raz, znova. Alá. Ona mi hovorí, že mám robiť alá. Ešte raz to spravím. Tak oni sa tu smejú, táto nemôže byť. Choďte preč.